Počúvate podcasty ZME. Minister zdravotníctva Šaško predložil zákon, ktorý mal zakázať pichanie botoxu a kyseliny hyaluronovej nekvalifikovaným osobám. Tak klame, lebo botox sa nepichá ani teraz. Ale keď sa to podľa teba nepichá, tak komu ublíži, keď sa to zakáže? Neútočte do kozmetického stavu. Ja neútočím, ale proste máme tu rastúci nešvar, že kozmetičky halabala pichajú všeličo a nie ojedinele poškodia zdravie človeka, tak čo s tým? O žiadnych takých procedúrach neviem. Danková frajerka hejtá s čerešničkami. Moje čerešničky prvýkrát tento rok už na dovolenke a ja nemôžem byť šťastnejšia. Je majiteľkou kozmetického salónu. A ešte raz vás prosím, neklamte a neútočte do mojej partnerky, pretože ona s tým nemala nič. A Danko síce hovorí, že v salónoch sa žiaden botox nepichá, lebo je to protizákonné. Ak pichajú botox z kozmetických salónoch, je to protiprávne, nezákonné. Ale nie je vraj OK im to zakázať. Nepýtaj sa prečo. Ak dojde k zníženiu činnosti kozmetických salónov, pocítite to najmä vy ženy ako klientky a... Prečo by podľa teba zákaz robenia niečoho, čo podľa teba nerobia, spôsobil zatváranie kozmetických salónov? Ale nám píšu stovky kozmetičiek, ktoré sa boja o svoju existenciu a vy ako klientky by ste sa mali báť. Boja sa akože čoho, že nebudú môcť píchať to, čo nepichajú a zarobia menej? Každý ich navštevuje. Možno pani Štaulová nechodí. Kokos Danky, môžeš aspoň chvíľu nebyť za debila, prestať uražať len tak ženy a povedať, čo spravíme s tým botoxom, prosím? Ktorý potrebuje každá žena na Slovensku. A aj často tam chodia muži. Napriek tomu, že tento zákon bol pripravovaný roky, prešiel pripomienkovým konaním a dokonca aj prvým čítaním, nakoniec len tak stroskotal v druhom čítaní, pretože na čo niečo zakázať, keď sa to proste nerobí, a tak Šaško len sklonil hlavu s tým, že... My máme dohodu v rámci koalície na žiadosť koaličného partnera a teraz sa na to pozrieme, zapracujeme tie pripomienky, z ktorých časť bola aj úplne legitímna. Fakticky len málo kedy sedí meno tak presne k protagonistovi, ale ten, čo vymyslel, že ten Šašek sa bude volať Čaško, to fakt zabil. To si zabil, si proste pán. Jak tá slovenská kozmetička, tú rakúsku influencerku, čo si k nám prišla z väčších perí. Ten problém je masívny. Čo? Že je to moc? Hovno. Viete, čo je moc? Že tu nevzdelaní úbožiaci, čo by botox mali využiť na vyplnenie lebečnej dutiny, nech tam majú niečo iné ako ozvenu, rozhodujú o zdraví ľudí optikou frajerky, ktorej by to možno poškodilo biznis. Ja naozaj akože absolútne vôbec, hej. Moje meno je Adam Blaško a vy počúvate podcast Piatoček. Píchať botox. Potrebuje každá žena píchať botox. Neútočte do kozmetického stavu, ktorý potrebuje botox. Potrebuje a aj často tam chodia muži píchať botox. Potrebuje botox. Pred rokom si smutnučký Fico púšťal na tlačovke tancujúcu partnerku Šimečku s tým, že... Snažia sa navodiť atmosféru, že toto je umenie. A ponúka sa to ako slovenské umenie. A on toto absolútne odmieta. Ak niekto v rozťahaných slípoch sa tu trasie. Jak v slípoch, Robo? Boha, v slípoch ty nosíš tie tvoje... Mozartové gule zase budú, počkajte. Ona mala nohavičky. Ste úplne vedľa. A Roba vtedy strašne nahnevalo, že táto tanečnica normálne, legálne dostala peniaze z Fondu na podporu umenia. Pán Šimečka, vy ste mali malý plat ako poslanec z Európskeho parlamentu, že vaša družka, vaša partnerka si musela pýtať z Fondu na podporu umenia takéto peniaze? Akože vaša manželka pracuje? To... Vy ste mali malý plat? Čože? Že vaše deti chodia na brigádu? To... Vy ste mali malý plat? Fakt hanba, že ľudia okolo vás musia pracovať, ty vole, hanba. Hambil by som sa ako pes. Robo potom z ničoho nič ako príklad vytiahol z rukáva svojho brata, že čo by ste robili, keby si on pýtal dotácie z Fondu na podporu umenia? No Robo, možno by sme sa pýtali, že čo za umenie robí, teda okrem umenia dostať štátnu zakázku, narobiť obrovské dlhy, nesplatiť ich a zrušiť firmu. OK, vieš čo, beriem späť, toto vlastne je umenie, však typek je skoro Houdini. Vy si myslíte, že môjho brata by, akože mu to došlo na rozum, že sa obráti teraz na Fond na podporu umenia a povie, že dajte mi 30 000 na tento rok, aby som si mohol zaplatiť... No proste Šimečková partnerka poberala štátne peniaze a Šimečka je politik, hoci nerozdeľoval dotácie, nikdy nerozdeľoval, nemal na to žiaden dosah, ale je politik, chápete? Ja by som odstúpil z funkcie, keby toto na mňa vytiahol môj politický oponent, tak odstúpim z funkcie. Toto sa jednoducho nedá počúvať. No, ja To už je tak neetické. A vtedy sa Fico zaprisahal, že... Keby niekto pre Boha na tlačovej konferencii z pozície predsedu vlády čítal meno mojej partnerky s konkrétnymi finančnými sumami,
tak utekám a schovám sa do nejakého vreca, aby ma nikto nevidel minimálne 2 roky. Tak to akože ide o roba, takže konkrétne sumy by sa aj našli. Od vreca ho skôr chráni tá druhá neznáma, lebo neviem, či existuje fluidnejšia premenná ako meno jeho partnerky. Ako môže vyzerať dôveryhodne spoločnosť, keď bratia, sestry, matky, tety a neviem kto všetko, svokry a zaťovia budú mať jednoducho peniaze z verejných zdrojov. Len pripomínam, toto Fico hovoril v čase, keď ešte nebolo žiadne viacnásobné fakturovanie Šimiho mamky, keď neboli žiadne faktúry za telefón, boli proste len legálne štátne peniaze pre rodinných príslušníkov. A aj to stačilo, aby Fico Šimečku odvolal z postu podpredsedu parlamentu. No tak sme povedali, stačilo. Dáme návrh do Národnej rady a sa to vyrieši hlasovaním. Lebo nikto nebude nacucnutý na štátnych peniazoch. Veď akože z čoho by sme potom kradli? Predstavte si opäť situáciu, že by som ja bol v takomto postavení. Dobre, viete čo? Fakt. Predstavte si, že by si Robo, jak big podnikateľ, založil SROčku. Čiže máme súkromnú obchodnú spoločnosť SRO, A dal tomu aj nejaký kreatívny názov. ktorá sa nazýva agentúra Smer SRO. Nič pre boserov! Tak koho by asi dal do vedenia takejto SROčky? Dal som si tam človeka, lebo som si chcel pomôcť nejakej rodine. Hovorím, No, nejakej rodine, svojej rodine. konateľom v tejto spoločnosti bude Michal Fico. Joj, Miško, ten tvoj Miško. Ocko je len taký šunkový. Ocko len taký šunkový? Ten Miško, čo na teba v telke jak malý nabonzoval, že si šunkový a teraz má byty za 100 000 eur len tak bez hypotéky, aj keď na to nemal šancu zarobiť, tak ten Miško? Neviem, Nevieš? nepamätám sa. Dobre, Miši, ja nechcem tlačiť, ale nevieš aspoň náhodou, či ti niekto nedával peňažky? Emócino niekedy. A viete čo? Ak by to bola skutočná SROčka neprisatá na štátne peniaze, dalo by sa povedať, že je... Všetko čisté ako Božie oko. Lenže keďže tam každý rok Smer nalieval tak 2-3 3 alebo 4. milióny eur, to čisté Božie oko je asi pravé oko Odinovo. Táto agentúra nebrala dotácie z Ministerstva kultúry alebo Ministerstva spravodlivosti. No to nie, ale Smer dostáva štátne peňažky, ktoré prelieva do svojej firmy. Povedzte mi, kde je porušený zákon? Takto zákon o politických stranách hovorí, že politická strana, citujeme, nemôže príspevky zo štátneho rozpočtu použiť na podnikanie obchodnej spoločnosti, ktorú strana založila alebo sa stala jej jediným spoločníkom. Citujem zo zákona, nepredpokladám, že niekto z vás poviete, že to nie je pravda. No zároveň si strana môže založiť SROčku a cez ňu napríklad viesť politickú kampaň. V podstate my transparentne povieme, že poukážeme prostriedky na volebnú kampaň agentúre, ktorá už ju rozdistribuje dookola. Len aby ste chápali, že čo to Kali hovorí, tak oni transparentne povedia, že tam sme poslali 3 milióny eur na kampaň, ale keďže ich potom spravuje súkromná firma, čo nemusí byť transparentná, netušíme, že čo s tými peniazmi sa ďalej deje, takže toľko k transparentnosti. Veď to je podľa zákona. Veď hej, Robo, my nehovoríme, že je to nelegálne. Lenže tu platí hlúpy, roky kritizovaný, nebezpečný zákon. A nezrušíte ho, lebo vám vyhovuje. A tak je úplne legálne založiť si SROčku, kde by sa kľudne aj mohli, čo ja viem, prať špinavé peniaze. Ako hovorí progresívne Slovensko, že vraj nejaká práčka špinavých peňazí. Lenže keďže toto otvoril sám Fico, netreba riešiť len to, či je to legálne, keďže to boli aj dotácie pre Šimečkovú partnerku, ale aj to, že či je to morálne. Toto je neetické. Absolútne neetické. Robov syn poberá 10 000 eur za to, že spravuje peniaze, ktoré Smer dostal od štátu. Zopakujem, od štátu. Aj keď teda Kali tvrdí, že to nie sú tie peniaze, lebo tie peniaze, čo dostali, už dostali. A tak je jedno, odkiaľ ich dostali. Už ich majú a tak ich transformovali. Pretože prostriedky, ktoré prídu na účet politickej strany Smer, sa stávajú jej prostriedkami, čiže prichádza k transformácii. Už asi chápete, že prečo korupcia na najvyšších miestach jednoducho podľa Kaliho neexistuje, lebo v momente, keď niekto príjme úplatok, už nezáleží na jeho pôvode, už prešiel transformáciou. Je to efektívnejšie pre nás, máme to vyskúšané. Ale čo s tým bude robiť chudák kluk? Teraz bude musieť svoje mikiny s nápisom Kradol som. zmeniť na transformoval som. Tu niekto zneužíva dotačné systémy na to, aby si financoval súkromný život? Nie, Robo, toto ani nehovor. Skús sa vyviniť tým, že povieš, že je normálne niečo také. Veď pozrite, aj hasiči majú synov. Pán redaktor, ak máme lekára v nemocnici a jeho syn je tiež lekár, tak on nemôže brať verejné zdroje, lebo jeho otec berie verejné zdroje.
To akože hasič môže byť otec a môže byť syn. Môže byť policajt, otec a syn. Presne. Keď môžu byť otec aj syn policajti, prečo by nemohol byť otec premiér, založiť SROčku, pretransformovať tam štátne peniaze, dať do vedenia tej firmy syna a platiť ho z tých štátnych peňazí? Úplne rovnaký príbeh to je. Takisto aj môj synovec, Erik Kaliňák, bol zamestnancom Smeru. Chalani, stačí, moci nepomáhate. Tak potom máme v politike dvoch kufovcov. Máme otca a syna. I ducha svet. Čo to kurňa skúšate za argumenty? To je úplne iný príbeh. Súhlasím, mal by si sa nasačkovať do mechu a zmiznúť aspoň na 2 roky, keď si to už slúbil. To je veľmi nepríjemné. Veľmi nepríjemné. Robo, neplač, prosím ťa. Ja lenže odstúpiš teraz? Zajtra pôjdem rovno, zdá sa mandátu a odovzdám sa do rúk Lipšicovi. Ak ste športový fanúšik, určite ste si všimli, že tohtoročné majstrovstvá sveta vo futbale sú také, že ono není týždňa, kedy by sa v súvislosti s nimi neobjavili nejaké nové problémy. Spojené štáty sa už dlho snažia spopularizovať u seba doma futbal, alebo teda ako tomu oni hovoria soccer, keďže futbalom volajú tú svoju zbastardenú verziu rugby, ktorú celý zvyšok sveta volá americký futbal. Okay, it's my fault, like sister, because nobody ran it. Trápni sme boli. Ale to je on responsibility. Marka Marko, nemôžeš to robiť. You cannot forget for play football. Práve preto sa u nich v roku 1994 konali majstrovstvá sveta vo futbale, ktoré síce nemali nejakú super atmosféru, vlastne skoro žiadnu, ale za to neskutočne dobre zarobili. No a keďže prioritou FIFA sú Peniaze. tento rok sa turnaj znova bude konať v Spojených štátoch, akurát, že FIFA si asi povedala, že To je málo. a preto bude všetko Ešte väčšie a ešte väčšie. Okrem Spojených štátov sa bude hrať aj v Mexiku a v Kanade a súťažiť bude 48 tímov. Ak si hovoríte, že 48 tímov je trochu veľa, nie? Tak FIFA si myslí, keďže viac tímov znamená viac zápasov, čo znamená viac divákov, čo znamená viac peňažkov, že nie. A čo s tým, a čo? Nič, ale znamená to väčšie množstvo nezaujímavých zápasov, kde bude favorit tak jasný ako pri súboji Danka so semaforom. Prepáčte, a mám naozaj problém tú emóciu ovládať. No a za tento celý chaos, ktorý okolo majstrovstiev sveta je a vôbec nemusel byť, sa tragédom týždňa stáva Gianni Infantino, muž, ktorý mal po korupčnom škandále postaviť FIFU opäť na nohy. Ty si bol predsa vyvolený! No namiesto toho tú korupciu len zlegálnil. Šachmat. Dokopy sa odohrá 104 zápasov na 16 štadiónoch v 3 krajinách sveta. A hej, znie to ako zbytočne komplikovaná logistická nočná mora, pretože je to komplikovaná nočná mora. Od samotného začiatku je okolo eventu kopec kontroverzií. V prvom rade tu máme ceny lístkov, ktoré sú také, že no proste také, že si ich obyčajný fanúšik ani nemôže dovoliť. Na byty není, na jedlo není, na šeky není, na školy není, na nemocnice, nikde není nič. Lístky na športové podujatia v USA stoja oveľa viac ako v Európe a používa sa pohyblivé naceňovanie, a teda ceny sa menia podľa dopytu, proste niečo jak burza. Dám štvrťák. Vďaka tomu ceny lístkov vedia vyskočiť v pohode aj na $10,000. Daj mi to testevra, daj mi aj viac mi To ale nie je všetko, keďže FIFA najprv tajila, ako bude fungovať predaj lístkov a potom začala predávať za $100,000 kryptotokeny. Fanúšikovia si ich kúpili s tým, že si mysleli, že to sú lístky, no v skutočnosti sa lístky začali predávať až neskôr a s tokenmi ste si kúpili len právo na budúci nákup lístkov. Nedajte sa ojebať. A keď sa vám už aj toto zdá zle, tak počkajte, keďže viacerým ľuďom sa stalo, že si kúpili VIP lístok a FIFA proste zmenila mapu sedenia, presunula ich na horšie miesta a ich lístky nechala vo VIP balíčkoch. No a keďže lístky sú drahé skoro jak výstava ruských chrtov na Vigľaši, tak zostávajú na zápasoch tisícky voľných miest a kvôli tým tokenom celý predaj lístkov vyšetrujú americkí štátni prokurátori. Bude to drahé. Hrať sa bude na štadiónoch určených na americký futbal, ktoré majú umelú trávu, no normálny futbal sa hrá na prírodnej tráve, preto na všetkých štadiónoch museli vymeniť trávnik. No práve že nie je, keďže každý štadión je úplne iný, niektoré sú otvorené, ďalšie uzavreté a iné majú zaťahovaciu strechu a tak tráva na niektorých štadiónoch lokálne podmienky proste úplne nefiluje a zomiera. Ja to nefilujem proste. Ja to nefilujem. A ako bonus ešte aj tí ľudia, ktorí si povedali, že hej, dám za to tie peniaze, veď vidieť svoj tým hrať na majstrovstvách sveta. To sa vyplatí. Tak ešte aj tí ľudia majú problém dostať sa vôbec do krajiny. Trumpová administratíva totiž má zoznam až 39 krajín, ktorých
občania majú čiastočný alebo úplný zákaz cestovania do USA, takže ľudia majú problémy s vízami. Sezóne neprejdú, koniec. A nejde len o fanúšikov, na majstrovstvá sa napríklad nedostal ani rozhodca s viac ako 20-ročnou kariérou, jednoducho len preto, že je zo Somálska. A problémy s vízami mal aj iránsky futbalový tím, ten nakoniec našťastie víza dostal, hráči ale musia trénovať a bývať v Mexiku a do Spojených štátov môžu chodiť len na zápasy a po nich musia okamžite z krajiny odísť. Padni domů, tak pozor. No a keď sa na vec spýtali prezidenta FIFA, ten bol taký, že kľud, upokojte sa. Just, chill. Tak sa na neho asi poďme pozrieť bližšie, lebo je tak hlboko v Trumpovom zadku, že sa k nemu asi žiadna kritika ani nedostáva, aj keď teda Trump na oplátku ani nevie poriadne vysloviť jeho meno. $30 billion, Johnny. I don't know about that. That sounds like a lot of money. Gianni Infantino, ktorý za celý tento bordel môže, totiž od začiatku razí stratégiu, že riťolezectvom nič nepokazí. Infantino sa stal prezidentom v roku 2015 potom, ako Sepp Blatter kvôli obrovskému korupčnému škandálu musel z funkcie odísť. Pánom Bohom. Za Infantína FIFA investovala do futbalu v Afrike a Ázii, ako aj do ženského futbalu, čím si zabezpečil svoje znovuzvolenie. No a potom si ešte kúpil lojalitu ďalších krajín, keď turnaj rozšíril na 48 tímov, keďže viac členov nie je len viac peňazí, ale aj viac vďačných ľudí, ktorí ho opäť zvolia za prezidenta. Aj tak budem prezidentom. Okrem toho sa počas majstrovstiev v Rusku kamošil s Putinom a obhajoval vojnu na Ukrajine a účasť Ruska na svetových športových podujatiach. I hope that we can soon move. Dúfam, že sa čoskoro posunieme ďalej a vrátime Rusko späť na futbalovú scénu. Počas majstrovstiev v Katare sa zase kamošil so šejkami. A teraz najnovšie s Trumpom, u ktorého nechýbal ani na inaugurácii. Viackrát ho navštívil v Bielom dome a dokonca pre neho špeciálne vymyslel úplne novú cenu za mier, keď už nedostal Nobelovku. Mr. President, this is your prize, this is your peace prize. Pán prezident, toto je vaša cena za mier a tu je zároveň krásna medaila pre vás, ktorú môžete nosiť kamkoľvek chcete. Everywhere you want to go. No a kým sa tu my opúšťame, Infantinovi to môže byť všetko aj tak úplne jedno, keďže peňažky tečú tak či tak. Tak úprimne povedané, mne je to jedno. Na tomto podcaste spolupracovali aj Kristina Ďuríková a Kristina Janščová a na našom Hero Hero tento týždeň nájdete piatoček v obraze o človeku, ktorý bude naším veľvyslancom na Cypre. Pokiaľ si teda niekto myslí, že pôjdem oddychovať na Cyprus, tak tu verejne prehlasujem, že moje finančné a majetkové pomery sú také, že ja by som mohol ležať na pláži. A ak nás podporíte na Hero Hero, tak všetok obsah budete mať bez reklamy a kompletný. Ďakujeme za podporu a boskávame vás, ale len s vašim dovolením všade. Nese doma trikom, pod s nami foť. Raz, teraz slnko svieti rovnako na nás. Všetky spolu od jazier boru. Pod von pozývam ako filme, to je to moje milované obdobie. Som v pohode, si tu so mnou, že jak smej sa na mňa. Tancuj blízko, vieš jak minulé.